Dobrý deň. Sledujete a počúvate podcast Otvorene o plyne. Veľmi dôležitou súčasťou dekarbonizácie je oblasť vykurovania. Hoci sa niekedy zdá, že jedinou cestou, ako znižovať uhlíkovú stopu, je masové nasadenie tepelných čerpadiel, ukazuje sa, že možností je viac a veľmi efektívnu cestu ponúka aj zemný plyn. Podrobnejšie sa o tom porozprávam s vedúcim odboru sieťového predaja spoločnosti SPP Distribúcia Jergušom Vopálenským. Vítaj, Jerguš. Dobrý deň. SPP Distribúcia predstavila možnosť, ako môže byť plynový kotol hlavným vykurovacím telesom v rámci rodinného domu v kategórii A0. To znamená v tej, dá sa povedať, v tej najefektívnejšej, v tej najlepšej. Čo vás podnetilo k tomuto kroku alebo k tomuto zisteniu? Zistili sme, že v stavebníctve v poslednej dobe panuje niekoľko mýtov. Jeden z tých mýtov bolo, že je nejakým spôsobom problém naprojektovať a postaviť rodinný dom v novej energetickej triede A0, ktorý je vykurovaný zemným plynom. My, respektíve Slovenská technická univerzita, katedra TZB, technických zariadení budov, sa na to pozerala bližšie a zistili sme, že pri úplnom, absolútnom dodržaní všetkých noriem, jednak teda stavebne technickej normy, ktorá určuje mieru zateplenia, respektíve súčiniteľov prechodu tepla a následne za splnenia podmienok zákona energetickej hospodárnosti budov a jeho vykonávacej vyhlášky je pomerne jednoduchým spôsobom možné naprojektovať a postaviť nový rodinný dom, ktorý využíva zemný plyn, respektíve moderný plynový kondenzačný kotol ako hlavný zdroj tepla a má doplnkový obnoviteľný zdroj energie vo forme soláru. O aké typy domov ide v tomto prípade? Spomínali sme, že rodinné domy, ale zrejme sú rozdelené, povedzme, podľa veľkosti alebo podľa čoho? My sme sa snažili ukázať, že zemný plyn ako hlavný zdroj tepla je možné naprojektovať v rodinnom dome hociakej veľkosti. To znamená, naše projekty, ktoré poskytujeme bezplatne ľuďom, ktorí sa pripoja k zemnému plynu, sú v najtypickejších veľkostiach, a to 120 m2, 160 m2 a 220 m2. Ako toto riešenie, keď teda zemný plyn má byť v tejto kategórii domov tým hlavným vykurovacím telesom, vyznieva v porovnaní možno s inými alternatívami vykurovania? Je to lacnejšie riešenie. Je to lacnejšie riešenie ako napríklad tepelné čerpadlo. Samozrejme, tá ekonomika je do značnej miery závislá od toho, že akú dĺžku plynovej prípojky musím budovať. A práve tam je veľmi dôležité povedať, že pokiaľ rodinný dom už využíva zemný plyn a napríklad sa plánuje naozaj hĺbková obnova, to znamená ľudovo povedané okresanie až na tehly a hĺbková obnova do novej energetickej triedy A0, tak tam je tá ekonomika zemného plynu vynikajúca, pretože už nie je potrebné budovať prípojku, máme už existujúcu prípojku a v tomto prípade zemný plyn na celkových nákladoch na 15 rokov, to znamená moderný plynový kondenzačný kotol, je lacnejší približne o 30% oproti teplnému čerpadlu. V prípade tých novovybudovaných domov je to ako? Ako som povedal, je to lacnejšie riešenie, niekde na úrovni 15 až 20%, keď hovoríme o kombinácii zemného plynu a soláru. A tá ekonomika veľmi závisí od toho, že kde presne distribučná sieť a akú dlhú prípojku musíme budovať. Čo je ešte dôležité povedať, že ukázalo sa, že rozhodujúcim prvkom energetickej hospodárnosti budov, to znamená, že tým game changerom, ktorý veľmi ovplyvňuje to, že koľko energie bude tá budova spotrebovať alebo nie, je rekuperácia. Rekuperáciu je potrebné spravidla nainštalovať aj keď využívam teplné čerpadlo a to isté platí pri zemnom plyne. Lebo to je nejaké spätné získavanie tepla a pokiaľ do rodinného domu novej energetickej triedy A0 nainštalujeme rekuperáciu a zvolíme vhodnú mieru zateplenia v súlade s technickou normou, tak už ten zdroj tepla nie je až taký rozhodujúci ako práve to zateplenie a rekuperácia. Kto by mohol získať takúto podporu a za akých okolností? Pretože je to, dá sa povedať, iniciatíva, ktorá vychádza
zo strany SPP Distribúcia? Túto podporu, to znamená projekt zadarmo, môže získať ktokoľvek, kto sa rozhodne pripojiť k zemnému plynu. To znamená, kto má uzatvorenú zmluvu o pripojení, má pridelené číslo zmluvy o pripojení a číslo POD. A pokiaľ prešiel týmto procesom, tak je možné si stiahnuť projekt zadarmo a ľubovoľne si ho upraviť podľa svojich potrieb. Hovoríme samozrejme v tomto prípade o nových projektoch, o projektoch nových domov. Už v tých predchádzajúcich odpovediach sme sa troška dotkli aj rekonštrukcií. To znamená, že dá sa tento postup aplikovať aj na rekonštrukcie? Určite áno. Zemný plyn je práve, respektíve moderný plynový kondenzačný kotol, je práve najlacnejšie nízkoemisné riešenie vykurovania práve v prípade rekonštrukcií, ľudovo povedané, správne sa to má nazývať obnova rodinných domov, či už klasická obnova alebo tzv. Hĺbková obnova, pri ktorej ušetríme aspoň 60% primárnej energie. A tam je to spôsobené tým, že už nemusíme budovať prípojku. To znamená, tieto náklady nám odpadnú a v tomto prípade je zemný plyn, respektíve moderný plynový kondenzačný kotol lacnejší od iných alternatív približne o spomínaných 30%. Samozrejme, nejde len o, dá sa povedať, túto efektívnosť z hľadiska financií, ale ako je to možno aj s efektívnosťou z hľadiska CO2, lebo toto je téma, ktorá je tiež dôležitá, znižovanie spotreby a tým pádom znižovanie uhlíkovej stopy. To máte úplne pravdu. Je však potrebné si uvedomiť, že energetická hospodárnosť budov, politika energetickej hospodárnosti budov, jej pôvodným zmyslom bolo, aby nové budovy a rekonštruované budovy spotrebovali čo najmenšie množstvo energie a teda produkovali čo najmenšie množstvo emisí. To bol základná paradigma tejto legislatívy. A pokiaľ splníme podmienky pre energetickú hospodárnosť budov, tak ten nový rodinný dom alebo hĺbkovo obnovovaný rodinný dom, pokiaľ sa nám podarí naozaj, respektíve pokiaľ krešeme až na tehly, a ten nový rodinný dom bude obnovaný rodinný dom bude v energetickej triede A0, spotrebúva ponovom také malé množstvo energie, ktoré je v podstate zanedbateľné z hľadiska aj produkcie emisí. Zase na druhú stranu, pokiaľ tvrdošíne trváme na tom, že tento rodinný dom bude využívať výhradne obnoviteľné zdroje energie, tak to predstavuje výrazný náklad, najmä teda investičný pre toho koncového odberateľa, respektíve koncového spotrebiteľa. A tá hodnota za peniaze, zníženie emisí je veľmi zlá. Napríklad v priemysle hodnotu za peniaze, zníženie emisí vieme dosiahnuť rádovo lepšiu, ako keď nútime tohto stavebníka, ktorý aj tak bude spotrebovať výrazne málo energie, núti do takýchto drahých riešení. Samozrejme, keď hovoríme o energetickej hospodárnosti, nemôžeme obísť ani Európsku smernicu o energetickej hospodárnosti budov, ktorá teda v tomto roku prišla do platnosti, kde sa hovorí aj o ozeleňovaní vykurovania. Je možnosť inštalovať plynový kotol v prípade domov kategórie A0 v súlade s touto smernicou? Túto smernicu v prvom rade treba čítať veľmi pozorne. Smernica hovorí, že členský štát by mal si pripraviť plán dekarbonizácie sektoru budov s tým, aby postupne vyradil tzv. Stand-alone fossil fuel boilers. Na druhú stranu hybridné systémy, medzi ktoré sa radí kombinácia plynového kondenzačného kotla a tepelného čerpadla alebo plynového kondenzačného kotla a soláru sú podľa novej smernice aj naďalej podporované. To znamená, dokonca je možné na takýto systém poskytovať aj po 1.1.2025 verejnú podporu. Čaká sa na usmernenie, že či hybridné systémy budú súčasťou, ako keby jednou z preferovaných súčastí dekarbonizácie sektoru budov. My veríme, že to tak bude. To usmernenie Európskej komisie by malo byť budúci rok, ale inštalácia hybridných systémov je súladná s touto smernicou. Je to veľmi podobné ako pri autách. Tu sa nikto nepozastavuje nad tým, že si kúpi hybridný systém, mild hybrid alebo plug-in hybrid, kde nejakú potrebu energie zabezpečuje elektromotor a nejakú potrebu energie
fosílny, benzínový alebo naftový motor. Je to normálny, legitímny spôsob dekarbonizácie sektoru dopravy. A preto veľmi podobným systémom, podľa nášho názoru, bude postupovať Európska komisia aj pri vykurovaní. To znamená, to jedno z tých preferovaných riešení môže byť aj podľa novej smernice o energetickej hospodárnosti budov doplňanie hlavného zdroja tepla, veľmi efektívneho, ktorý moderný plynový kondenzačný kotol bez pochyby je, buď solárom alebo rekuperáciou, alebo aj. No ako je to ale v prípade povedzme s nahradzovaním vôbec zemného plynu, pretože je predstavou Európskej komisie do budúcnosti v rámci dosiahnutia uhlíkovej neutrality do roku 2050, aby zemný plyn bol postupne nahradený tzv. Zelenými alebo obnoviteľnými plynmi. Ako je to v prípade plynových kondenzačných kotlov, keď by teda došlo aj k zmiešavaniu týchto plynov so zemným plynom, respektíve úplnému nahradeniu? Sú to investície, ktoré sú v tomto smere v poriadku? Tá dlhodobá perspektíva tu určite je. Treba si však vždy položiť otázku, what's the alternative? Vidíme, ako dopadajú snahy o elektrifikáciu sektorov v Holandsku alebo v Nemecku. To znamená, že ideme implementovať protichodné opatrenia, ako napríklad väčšiu inštaláciu obnoviteľných zdrojov energie, elektriny a elektrifikáciu sektorov. A potom sa stáva, že v špičkách, napríklad pri nabíjaní elektromobilov alebo pri vykurovaní, nemáme dosť energie. Teraz sa stalo v Nemecku, že krátkodobo ráno, predtým než začalo svietiť slnko na fotovoltické elektrárne, vystrelila cena elektrickej energie na 3 000 eur. Myslím, že niekde na úrovni 3 000 eur za megawatt hodinu krátkodobo. To znamená, že my, keď budeme postupovať cestou elektrifikácie vykurovania, budeme mať extrémne drahú energiu, elektrickú energiu, lebo budeme musieť krátkodobo, najmä teda v zimných mesiacoch, kryť špičkový dopyt po elektrine. To znamená toto, a budeme tú elektrínu, čo je ešte veľmi dôležité, robiť aj tak z plynu, lebo nemáme momentálne rozumnú alternatívu v takomto objeme vyrábať elektrickú energiu vo flexibilnom zdroji obnoviteľných zdrojov energie. Batériové úložiska v takomto rozsahu, nemyslím si, že je to reálne, že budú, že by sme vedeli batériovými úložiskami zabezpečovať flexibilitu distribučných sústav a prenosových. To znamená, že na jednej strane máme elektrifikáciu, ktorá aj tak len presunie emisie na veľké paroplynové cykly, a na druhej strane máme nejakú perspektívu ozeleňovania plynárenstva. A ja osobne som presvedčený, že implementácia a podpora implementácie obnoviteľných plynov je v konečnom dôsledku lacnejšia a bezpečnejšia cesta, ako elektrifikovať sektory a potom sa čudovať, že nám hrozia blackouty alebo cena elektriny lieta neuveriteľným spôsobom. Samozrejme, ale tie moderné plynové technológie sú v súčasnosti pripravené spaľovať teda okrem zemného plynu aj tie iné plyny v rôznom pomere, predpokladám. Áno. V podstate všetky nové plynové kondenzačné kotly, ktoré vyrábajú renomovaní výrobcovia v súčasnosti, sú do 20% hardware ready. Viem, že napríklad Fissmann je veľmi blízko spustenia do komerčnej prevádzky 100% hardware ready plynového kotla, ktorý v podstate sa vie presvičovať na vodík len jednoduchou výmenou horákov. To znamená, že viem ten kotol prevádzkovať do 20% hardware ready na svojom odbernom mieste. A potom, keď napríklad budú v budúcnosti obnoviteľné plyny vo väčšom rozsahu, viem v podstate len vymeniť horáky a prevádzkovať tento kotol naďalej. Ďakujem pekne za rozhovor a za váš čas. Ja ďakujem. Hosťom podcastu Otvorenia o plyne bol Jerguš Vopalenský zo spoločnosti SPP Distribúcia. Ďakujem za pozornosť a dovidenia na budúce.